Danička, čo to mladá včerajší deň? No, dori ti, dobre? Poď na banán. Daj mi pokoj. Daj mi peké. Čau. Čau. To, jak si to dal, to bolo super. Čo, ako som dal? To všetko. Tú petíciu, ako si ju predniesol. Ja, tak možno, že na čase napraviť niektoré veci, ktoré som spravil. Si sa rozhodol, že budeš robiť dobré skutky? No, ježiš, tak to... Ježiš, prosím ťa. Evi, poď sem, poď. Už to mám skoro hotové. No. To celkom nie, ale aspoň nebudem robiť tie zle. Tak tam podľa mňa začal Batman. Batman Lančarič! Ale vážne, myslím si, že rozhodnutie pre dobré veci, to je základ. Základ čoho? Čoho chceš? Pečenia šamroly napríklad? Vieš, že nám od pratovačky príde zajtra papier, aby sme vedeli. Vidíš, že Molnár nám pomôže. No, oci, teda mami, prosím. Andrej, nepíkaj si marihuanu! Čo? Ticho buď, to bol len dežo prepnutý, čo? OK. Čau. Niečo doma? Do školy sa vracia Vanessa. Super. Čo? Myslíš, že